Peťo Kočiš Hradcov z Šočí. Toto je mladší brat Jano Kočiš, mladšia verzia. 2:0, áno, Janičko, zatreskáme, výborné. No, tak, nech sa páči. Nie, to ty si skočil, poďte Maja, máte pušky, áno, skúsené. A kto toho môžu, hej, že nemusím zbiesť, no poď. Výborné, áno. Dobre, Janči. Áno, počkaj, návite ešte, vy počkaj, zabudli sme, viem, čo potrebuješ, podporu publika, dajte mu aplauz, ono to skončí. Výborné. Uznávame ti tento pokus. Áno, ty si bol na štokan? Ty si bol skakať, tento bol? Čo? No tak poď, čo poď, ukázaj, čo teda. Dávaj lopku! Počuš, to je skokanská súťaž, ty sa nám prihlasil. Dajte ma zauvať. Áno, výborné. Spíšujem lopku. To teraz zaskúkuješ? To vieš, normálne? Ja ako neviem, čo ste sledovali, urobil piloty, aj na TV-oj, aj na Markize, spravil, že kutil Jan Kočiš a bohužiaľ urobil len ten pilot. A čo to nenatočil ďalší, ja žiadne spášoši, to čo ja sa. Zatým spášom, poďte sa ove, skrutko, až to všetko ide, to znamená. Všetko, to je jeho vlastno, on si sám ponesol znovu. Spopravdu to je? Spopravdu, tá spopravdu. No. Takže máme ďalšie o týždeň s nami z prvým, hej, takže či to ty skončíš a o tom sa potom aj pokážem. Nemáš slám, ale to je to nezávam. No, bolo to s ostrelenými ušami, a teraz zapadol by to medzi kvetinám, že to sme ešte tiež nevideli, ale vykapujeme, ale skončia bez toho, no chlapci, idete vy teraz, tak zabudeme dneska. Čiže Kavier Sotomayor, povedal, že to ľudí, veľmi dobre! No, ešte chceš jeden pokus? Podpora! Poďte sa sa mňať, ja to skúsim. Máš to! Neboj poriadne! Dobre! Áno, Janičko, pozeral si tie ruky, technicky to bolo správne. Dobre, púšťame ťa ešte do tretieho kola, ale už nebudeš môcť používať ruk. Dobre, ja si vedel, že to môže veľké finále. Tu sa rozhodne, že či si lepšie ako Jan Kočiš. Ak si niekto dúfam na túto výšku, a chcete sledovať live, Janka Kočiša ako zastupkuje. Je to prepravčené, pozrite sa na to, tá jeho rýchla skrutkovačka. Janko, viete, že bola na majstrovstvách sveta draštovaný, lebo je to doštudovaný elektrotechnik, samozrejme ho na strednej škole. Na výstupku sa nedostal. Ale samozrejme je to vysokoškolský vzdelaný magister. No Janiško, poď, čo si to dodáš? Sledujeme. Ešte nás tým, bez tých rúk, dobrávci. Lato,
A si už máme záverečnú, to už bude taká rozdielovatka do nás. Hej? Ty ešte si druhne, že aj ďalšie. Prečo si bavol, ale si vedieme sa. Čo? A to ešte ide žále? Dobre. Prosím vás, zakývajte tomu dolu, čau. Hej, áno, áno, Janičku, zakývajte. Komu to je ten dolu? Poďte, asi to nie je tvoj, čo by máš tým všetky veci? Pustite väčšie, košelka malé, vieš. Mamina, košelka malé, vieš. Kalibánsky. Janičko, čo? Dolu je, ja nevyrušujem na tým dolu. Poďte, tak je osy tým dolu. To je taká včeličká osa. No, vidieš, Janičko, poď. Vyjecuj ťo, aplauz, dámy a páni. Porušuje rituál, jak končíš, majster sveta. Hop, jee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 e
Rakúska, poďme skúšať. Ako sa ty voláš? Lukáš, Lukáš, perfektný si bol. Dobre? Tak ja to už máš, dobre, ne? Takže časí dávno. Dobre, pozor, dámy a páni, majster sveta, olympijský víťaz a svetový rekorder z Kongu do výšky, Javier Sotomayor, Kuba! Jej, ale Lukáš, ešte ho vyjacujeme, ešte raz mu dáme, lebo Javier Sotomayor. Ideš, poď! Je veľký nádej, ktorá potrebovala hlavne Kuba. Áno, dáme to, ale to čo kúna, žije, áno, s ostredanými ušami ste nechávame ešte ako žolíka, teraz Tom Cruise, áno, zlácov, Disney Rebel a lokálny predador. Ktorý neudol a žiaľa nemá, poďme sa na neho. Prisľubujeme a záverečne finálne kol. Dobre, Lati. Ale pekne, že sa nájde. Versus Javier Sotomayor. Slovensko-kubánsky duel. Janičko hovoril, že ja svojimi atletickými 92 kilami sa na takto zápäť, aby to držal. Správačko, ja si jedný, že vytrieskajte na Janka Kočiša. Záverečne finálne kolo. Držíme to. Nezavidím, že to pokusovne, že to nie je nejčo. Ale naozaj sa treba koncentrovať. Je to už celkom vysoko. Poďme nejčo, poď. Áno, áno. Rozdej. A už nám sa to, že posilujú. Nie. No, keby si mal dlhé nohy. Znova, ale nie. Tak potom bude Javier Sotomayor. Ešte dva. No, poď. Pokus číslo dva. Takže, vyšte je stavená, no, a to je prosím. Hop. Teraz ja to počíš. Je hore, áno, teraz veľmi ťažká úloha pre Javiera Sotomayora z Kuby. Ďalej, ktorý píše, Fidel Castro. Čajno, dobre, to bolo nič. Lepší hore. Ja som prvý skús od vás, ktorý osvieš, ako majú tu výskali. Prečo to je? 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 Prečo to je